Ako by ste hodnotili dnešný duel? Zvíťazili ste, takže asi spokojnosť. Spokojnosť jednoznačne. Dnešný zápas z môjho pohľadu v tej horúčave priemerný bojovný zápas. Myslím si, že tomu zápasu chýbala vyššia herná kvalita, či zo strany domácich, alebo zo strany nás. Bol to zápas, kto dá gól, ten vyhrá. Boli sme, si myslím, tým šťastnejším ústvom my, lebo ten gól sme dali nakoniec my v tom druhom polčase a ten výsledok aj vďaka brankárovi sme udržali. Z môjho pohľadu ďakujem chlapcom hlavne za bojovnosť a za, neviem, zaslúžené 3 body, ale lebo ten zápas bol fakt vyrovnaný. Ale šťastie sa dnes priklonilo na našu stranu, preto si dnes 3 body vezíme. Veľmi smolný zápas ste odohrali, v druhom polčase ste mali 3 tutovky a napokon ste to prehrali. Nie smolný, myslím si, že v prvom polčase bol super aktívnejší, bol herne lepší. Mal tam 1-2 šance, nedal. Paradoxne v druhom polčase sme mali viac, ani nie z hry sme nemali viac, ale mali sme viac šancí. Škoda, bohužiaľ nedali sme gól, to čo povedal kolega, oni dali gól, my nedali sme gól, takže v podstate bohužiaľ prehrali sme, no, aj keď si myslím, že z takých šancí určite jeden gól sme mali dať.